Pre klientov začína stavba vo chvíli, keď stavenisko obsadia žeriavy. Veľkým stavebným strojom ale predchádzajú mesiace prípravných prác. Na pozemku Portum Taurs historicky vznikla environmentálna záťaž, ktorej precízne odstránenie bude trvať niekoľko mesiacov. Prieskumy podložia z pohľadu geológie aj pyrotechnické prieskumy už máme v rôznych fázach prípravy projektu opakovane za sebou. Teraz ich detailne upresňujeme pred začatím prác. Testujeme jednotlivé vrstvy pôdy, geologické zlomy, lokalizujeme staršie základy budov a inžinierských sietí, ukryté objekty a starú muníciu. Ako prvý developer na Slovensku sme uskutočnili testovanie geologického podložia až do 30 metrov unikátnou metódou. Používame georadar Rotek, ktorý s vysokou presnosťou zaznamenáva objekty v podloží. Výstupom z meraní je radarogram s presným určením GPS polohy a hĺbky objektov. Po celej ploche územia bude viac ako 100 špeciálnych sond pre overenie hodnoty kontaminácie vrchných vrstiev. Ide o kopané jamy s hĺbkou 2,5 metra. V rovnakej hĺbke vykopeme obvodový výkop pre vylúčenie pozostatkov starej munície a hĺbkový pyrotechnický prieskum. Výstup bude slúžiť pre finálne upresnenie pyrotechnického prieskumu a stanovenia postupu k zahájeniu stavebných prác. Pre viac informácií sledujte naše sociálne siete.